Dobrý večer všetkým, vítam vás na 9. prednáške How Now. Dnes sa opäť vrátime do IT oblasti. Budeme hovoriť o mobilných dátových sieťach, o tom, ako funguje táto sieť od momentu, keď si zapnete mobil, cez moment, keď ho používate, až do momentu, keď ho vypnete. O tomto všetko dnes bude hovoriť človek, ktorý sa priamo na vývoji takýchto dátových sietí podielal. A vítam medzi nami Mareka Špildu z Alcatel-Lucent. Dávam mu slovo. Ďakujem veľmi pekne. Veľmi milé, že ste o tejto hodine prišli v takom hojnom počte. Čiže o čom sa budeme dnes baviť? V podstate by som chcel nejakým spôsobom predstaviť, že čo taká mobilná sieť obnáša, tá mobilná dátová sieť. Čo sa vlastne stane s tým mobilom, keď ho zapnem, ako hovoril Radko, a tam nejaké veci prebehnú v pozadí. Jedna vec je, človek vidí to na tom svojom displeji, že mu nabehol Facebook, ale čo sa deje, prečo tam nabehol a prečo môže mať hocikde, tak toto sa dnes dozvieme. Čiže aby som to dal nejaké tri časti, ktoré tu budú mať. Čiže najprv predstavím tú sieť ako takú, aby bolo jasné, že kde sa tam pohybujeme, ktoré zariadenie v nej na čo slúži. Potom si pozeráme nejaké základné pojmy, bez ktorých by sme sa ďalej nedostali. Naozaj som to obmedzil na to absolútne minimum. A potom sa pozeráme na tie scenáre, že čo sa deje, keď ten mobil zapnem, čo sa deje, keď s ním prejdem do nejakej inej lokácie a tak ďalej. Je to celé zredukované na úplnú jednoduchú schému, čiže myslím si, že to bude dosť ľahké. Čiže GPRS, čo to vlastne je to GPRS-ko? Je to, skrátka znamená General Packet Radio Service, což znamená v podstate, že prenos paketových dát cez tú mobilnú sieť. Čiže pôvodne sme mali nejaké mobily, no to už sú také modernejšie tu, ale pôvodné mobily vedeli, tie prvé, ktoré vedeli používať GPRS, tak sa používali na MMS-ky a na VAP-ko. Čiže MMS-ka to je nejaká obrázková správa, ktorú sme museli presunúť niekde na tú druhú stranu tej siete do toho internetu, alebo VAP-ko tiež. No nebolo to nejak extra úspešné. Sice MMS-ky sa používajú dodnes, ale žiadny taký veľký úspech, ako mali SMS-ky, to nezažilo. No a VAP-ko vieme, jak dopadlo, neviem, že či vôbec ešte niekto také niečo používa. No ale našťastie sme tu mali Steve Jobsa, ktorý prišiel s iPhoneom a spolu s tým prišli ďalšie aplikácie a stalo sa to šialene jednoduché. To bolo hrozne jednoduché sa vôbec na ten internet dostať. No a potom prišli ďalšie aplikácie. Hej, máme tu obľúbený Facebook, máme tu YouTube, ale aj také veci ako predpoveď počasia, tiež tie dáta nejak tam musia do toho mobilu prísť. Alebo keď ste takí fanatici ako ja, že sa ráno zobudíte a prvá vec, čo spravíte, je, že si zoberete mobil a prečítate si noviny, tak podľa mňa je to o mnoho lepšie ako už to, čo sme predtým museli, že vyjsť pred dvere a tam si noviny nájsť, tak teraz ich mám vedľa seba v posteli, čo je úplne úžasné. No a prišli ďalšie veci. Prišli iPady, ktoré tiež sa napájajú na tú sieť. Spolu s nimi neskôr samozrejme ďalšie iné tablety. Máme tu zariadenie, ako napríklad je Amazon Kindle, čo je celku zaujímavá záležitosť, že Amazon Kindle, tá 3G verzia, má v sebe zabudovanú SIM kartu. A tú SIM kartu som si nemusel ja zaplatiť a podpísať sa k nejakému operátorovi, upísať si život. Ale tú SIM kartu som dostal s tým Amazonom. To znamená, že Amazon zobral na seba tú zodpovednosť a oni si dohodli roamingové zmluvy, síce to bolo kúpené v Amerike, funguje to v 600 krajinách sveta. Čiže celku zaujímavá vec, že mám device, ktorý má v sebe už implementovaný ten prístup na ten internet. A potom máme nejaké neživé zariadenie, kde není človek na tej druhej strane v podstate. Som čítal nejaký článok pred asi pol, tri švete rokom, že aj do Audiny už robia nejaký ten slot na SIM kartu. Čiže ja tam strčím SIM kartu a vlastne v celom aute môžem tým pádom mať Wi-Fi sieť, čiže deti sa môžu hrať svoj PlayStation alebo čokoľvek. Jednoducho to tam je, navigačné systémy to môžu využívať a tak ďalej. Čiže ten mobil, ten internet je naozaj mobilný a môžem ho používať. A všetky tieto zariadenia sa snažia atakovať tú mobilnú sieť, čiže tam za tým musí byť nejaká celá mašinéria, ktorá to obsluhuje, aby sme vôbec tie dáta tam z toho internetu, z toho jedného konca mohli dostať až do toho mobilu, ktorý môže byť prakticky kdekoľvek, kde je nejaký ten signál. Čiže pozrieme sa nejaký diagram tej siete. Nebudem toto teraz tu rozpitvávať, rozpitujem si to neskôr. Čo dôležité je, že ešte v dnešnej dobe, v čase, keď nám bežia 2G a 3G siete, tak máme oddelený hlas od dát.
tam v podstate iná časť zariadení sa stará, iná časť tej siete sa stará o hlasové služby, čiže keď ja niekomu zatelefonujem, ide to úplne inými kanálmi, ako keď ja sa prihlásim na ten internet. Čiže my sa budeme baviť o tejto spodnej časti, tu o tej časti, čo sa deje vlastne kvôli tým dátam. Hlas rozoberať nebudeme. Len pre zaujímavosť, v sieti LTE, alebo niekto to volá 4G, tak tam už sa ráta s tým, že aj hlas pôjde cez paketové dáta. Čiže dneska síce môžeme skypovať cez 3G, nie je to žiadna sláva, ale v tom LTE-čku už aj hlas pôjde cez dáta, čiže bude to nejaký voice over IP. Dobre, čo tá sieť musí robiť? Čiže sme mobilní, tak musí mať nejaké riadenie tej mobility. To znamená, že zapnutie toho mobilu, zistenie, kde sa nachádzam, trackovanie toho, kde sa nachádzam, čiže keď sa pohybujem po tom Slovensku alebo po tom svete, aby som stále, aby nejaké zariadenie v tej sieti vedelo, kde sa ja nachádzam, čo robím. Musia to vedieť vysporiadať s rôznymi situáciami, napríklad, že vleziem do tunela, sitina, vyleziem na druhej strane a už som úplne v inej lokácii, úplne na antény ma chytajú, musíme sa s týmto vedieť vysporiadať. Čiže to je tá mobilná časť, mobilita. Potom máme niečo, čo sa volá riadenie toho spojenia. Čiže síce je pekné, že sieť vie, kde sa nachádzam, ale potrebujeme k tomu aj vyrobiť nejaké to spojenie. V konečnom dôsledku budeme vyrábať nejaký tunel až do toho nášho cieľa, čiže niekde, čo nás už bude vedieť poslať, povedzme na ten obľúbený Facebook. Čiže to je tá časť, ktorá vytvára vlastne to spojenie. Stále veľmi pekné, ale potrebujeme až tie dáta preniesť. Čiže až keď tie dáta reálne prenesiem, tak až vtedy to začína byť užitočné. Čiže to je ďalšia taká hlavná úloha toho, že prenos tých samotných dát, už tie pakety, aby išli z miesta A na miesto B do toho mobilu, tak to je ďalšia úloha. No a samozrejme aj ten operátor z toho niečo chce mať, čiže spoplatní to celé treba. Čiže musíme vedieť tie pakety spočítať, musíme zistiť, ako dlho to spojenie trvalo, musíme vedieť, aké služby sme pristupovali, musíme vedieť, či sme išli cez 2G sieť, cez 3G sieť. A na základe toho operátor potom vie nám vystaviť na konci mesiaca krásnu faktúru. To je pre postpaid, alebo pre prepaid, keď si niekto predplatí tieto služby, tak mu to postupne za jazdy strháva ten kredit, až kým sa nedostane na nulu a potom môže si zase ďalej kupovať. Čiže to sú také základné úlohy. Poďme rozpitvať tú sieť teda. Čiže na jednej strane máme mobil, ktorý vlastne, tam je ten užívateľ, to je tá sekcia vľavo, či je tam ten užívateľ, alebo to auto, alebo ten Kindle, alebo čokoľvek v podstate s tým pripojením na tú sieť. Napríklad ten, jak sa to volá, SkyToll, čo je tá spoločnosť, ktorá robí spoplatnenie kamiónov na Slovensku. Tak každý kamión v tej krabičke, čo má nalepené na prednom skle, tak tá krabička okrem toho, že teda zistuje, kde sa nachádza, tak posiela cez 2G sieť, posiela dáta do nejakého ústredia, ktoré vlastne zistí, že koľko ten kamión nabehal kilometrov. Čiže všetky tie brány, ktoré sa stávajú, ono ich je len zopár, oni sú iba kontrolné. Oni nemajú žiadnu funkcionalitu, čo sa týka toho, že prišiel som, odišiel som, musím prečo zberať nič z tohoto. Čiže máme toho užívateľa. No a na druhej strane máme tie služby. Čiže máme buď klasický internet, alebo máme nejaký BlackBerry server, tí, čo majú BlackBerry, tak vedia, že tá služba je svojím spôsobom unikátna a za tým je nejaký server, alebo keď chcem poslať MMS-ku, tak musím mať nejaký MMS server, ktorý mi vie spracovať a niečo s ňou ďalej spraviť. Ten mobil sa musí niekam pripojiť. Pripája sa na anténu, teraz tu rozpisujem 3G, v 2G je to skoro to isté, len sa to ináč volá. Čiže anténu, ktorá sa volá Node B, sú to tie antény, ktoré vidíte povešané po strechách budov. Na ňu sa napája. Ono pod týmto nižšie je ešte ďalšia krabica, kde je celá tá inteligencia. Toto je samozrejme len tá anténa sama o sebe. Tie sú roztrúsené a musia urobiť to pokrytie v rámci tej siete. Node B sú obsluhované zariadenie, ktoré sa volá Radio Network Controller, čiže niekoľko tých Node B je zhluknutých do jedného RNC-čka. Vyzerá to zhruba takto, čiže už to je niečo, čo je v klasickom reku, v nejakej serverovni. Rádovo, neviem, na malý štát stačia napríklad dve takéto. Ďalej máme zariadenie už v jadre tej siete. Čiže tu som spravil takú časť. Jednu časť je rádio, ďalšie je to jadro tej siete, čo je vnútri. Tak prvé z tých zariadení vnútri sa volá SGSN, je to Serving GPRS Support Node, čiže to je nejaká podporný server, ktorý je zodpovedný za to, aby
vedel, kto ten mobil je, aby vedel, kde sa ten mobil nachádza, aby dokázal vytvárať všetky spojenia okolo, aby vedel robiť aj spoplatnenie, aby vedel vytvárať tie tunely, aby vedel prenášať dáta. Všetky tieto veci sú úlohou SGSN-y. Vyzerá to zhruba takto, toto je naša, ktorú vyvíjame u nás v Bratislave. Čiže nejaké zariadenie serverové, veľa kariet v ňom, každá má nejakú svoju úlohu. Ďalšie zariadenie v sieti. Opäť nejaká GSN, čiže ďalší GPRS support node. Tentokrát gateway. No ako už slovičko gateway naznačuje, je to nejaká brána. A to je vlastne tá brána, ktorá delí na tej ľavej strane ten svet, ten mobilný svet, ten GPRS svet, a na pravej strane už je to klasický IP svet. Čiže tam už je to ten bežný internet. Čiže my sa vlastne potrebujeme dostať nejak po tú bránu, aby sme sa potom vedeli dostať von. Tak to nejak vyzerá GGSN. Čiže je to taký veľký router v podstate, ktorý ovláda aj ten jazyk toho GPRS, pozná tie protokoly, ktoré sú relatívne jednoduché. Čo potrebujeme ďalej? Potrebujeme nejakú databázu užívateľov, ktorá sa volá HLR, čiže Home Location Registry. My predstavme si to klasickú databázu, kde sú užívateľia, kde je napísané, že užívateľ s daným a daným číslom môže robiť toto. Môže pristupovať na internet, môže pristupovať na BlackBerry, má zaplatené MMS-ky, má zaplatené, ja neviem, nejaké QoS-ko, nejakú kvalitu služby, čiže tú rýchlosť toho spojenia. Aké všetky tieto údaje sú uložené v HLR-ku. A keďže je to Home Location Registry, tak to Home znamená, že je to v mojej vlastnej sieti. V tej sieti, ktorá mi vydala SIM kartu, tak tam som ja zaregistrovaný. Uvidíme potom, ako to vyzerá v prípade roamingu. Ďalej potrebujeme tam tých zariadení viacej. Vyberám len tie úplne základné. Čiže je tam nejaké DNS-ko, DHCP. DNS-ko, ak náhodou nikto nevie, slúži na prekladanie adries, čiže keď niekde napíšem www.google.com, tak mi to prehodí na nejakú IP adresu. A DHCP slúži na pridelovanie IP adres, ktoré zase budeme potrebovať vtedy, keď ten mobil si bude o to žiadať. Uvidíme v scenároch. No a potom samozrejme charging server. Všimnite si, že charging je spojený na obidve strany, aj s SGSN, aj s GGSN. Človek by si povedal, že na čo obidve zariadenia robia tie spoplatnenia, že však nemôžu dvakrát niekomu poslať faktúru. Tak opäť je to niečo, čo sa hodí pri tom roamingu. Čiže keď budeme v roamingu, zistíme, že prečo aj jedno, aj druhé zariadenie posielajú údaje o prenesených dátach v podstate do toho charging servera. Čiže tu máme v podstate to isté rozpísané, len v nejakej sieti. Čiže povedzme, máme tam nejaké dve RNC-čka, toto by mohol byť nejaký malý ostrovný štát, asi o 500 000 obyvateľov, kto to obslúži úplne s prehľadom. Čiže máme tu HLR-ko, máme tu aj nejakú 2G sieť, čiže tie antény v 2G sieti, alebo teda tá prvá časť sa volajú BTS-ky, a ktoré majú nejaké BSC-čko, čo je Base Station Controller. A ďalej je to už v podstate stále to isté. A čo mi potrebujem spraviť, ten veľký rozdiel v mobilnom svete oproti svetu pevných liniek, že v svete pevnej linky mne trčí niekde zo steny kábel a ten sa nehýbe. Ja ak sa na neho napichnem, tak všetko je v podstate statické, tam sa nič nemení. A v tom mobilnom svete sa mení všetko, mení sa hlavne moje lokácie. Ja nemusím byť v jednej miestnosti, ja môžem byť inde, ja sa môžem prepínať medzi bunkami. Čiže ja v podstate potrebujem vytvoriť to spojenie, aby bolo mobilným. Tak si to predstavme ako taký tunel. Čiže musím vytvoriť nejaký tunel, ktorý je ale pohyblivý. Na jednom konci je ukotvený, čiže pri tom gateway, tam drží pevne. A celý ten zbytok sa mi môže hýbať voľne po celej siete, dokonca aj do zahraničia. Niečo ako taká záhradná hadica. Hej, tú hadicu mám proste na ten vodovodný kohutík napichnutý a môžem s ňou behať kade, tade, pokiaľ mi len dočiahne. Čiže kým mám nejaký ten signál, tak ja sa viem k tým dátam dostať. Čiže zhruba tak ako sieti. Čiže poďme k nejakým pojmom, že čo vlastne, čo je tam dôležité. Hej. Skúsim len tých, naozaj ten základ. Čiže identifikovať toho užívateľa. Musíme vedieť, kto je ten užívateľ. Čiže jedna vec je samotný aparát. Tak samotný aparát má nejaké sériové číslo. V jazyku GPRS-ka má tiež nejaká časť vnútri, sa volá IMEI, čiže International Mobile Equipment Identity. Slovičko equipment je dôležité, bo naozaj je to ten fyzický mobil, ten fyzický aparát. Keď tam dám inú SIM kartu, IMEI mi zostáva. To je nejaké náhodné číslo. Čiže moc sa z toho nedozvieme. Dá sa z toho dozvedieť, kto je výrobca, dá sa z toho dozvedieť, aký je to
typ napríklad. Čiže s týmto operátor môže operovať. Operátor, keď zistí, že idem z takého telefónu, tak mne môže tú sieť prispôsobiť na ten telefón, lebo keď pôjdem z nejakého 15-ročného alebo 10-ročného, no tak jednoducho nepotrebujem tie služby. Čiže operátor vie s týmto tiež nejakým spôsobom narábať. Takisto vie operátor zablokovať, ak sú náhodou kradnuté, alebo vie spraviť nejaký whitelist, že iba tieto môžu byť pripojené a tak ďalej. Čiže to je to fyzické železo. Ďalej máme nejaké telefónne číslo. Čiže telefónne číslo, ako vidíte v slovenskej sieti, čo vidíme jednoducho z tejto časti, že ide o Slovensku. A čo sa dozvieme tu? V podstate nič. To sa nezvie vôbec nič. Čiže my potrebujeme toho užívateľa dostať niekde ďalej. A z toho dôvodu je na SIM karte uložené unikátne číslo. Tiež je to mobilná identita, akorát tentokrát to nie je equipment, tentokrát je to subscriber. Čiže to unikátne číslo je uložené na SIM karte, je jedinečné na celom svete. Čiže keď ho mám ja, tak ho nemá nikto iný. Keď poviem druhému operátorovi, ja si svoje telefónne číslo môžem zobrať so sebou. Ale im si dostanem vlastné. Teraz prečo je to také dôležité? Tak skladá sa zo skratiek. Telekom je svetom skratiek, čiže máme nejaké prvé. Jeden je Mobile Country Code, čiže kód nejaké krajiny. Ďalšie číslo je Mobile Network Code, čiže kód nejakej tej siete v rámci tej krajiny, nejakého operátora. Čiže pre Slovensko je to 231, je ten country code pre všetky mobily, ktoré sú. Čiže každý jeden z vás, čo tu sedíte, ak máte slovenský mobil, tak vaša IMSI sa začína na 231. Ďalej je to 02 T-Mobile, 01 bol tuším Orange a ďalšie tie priradiuje nejakým spôsobom telekomunikačný úrad. A potom máme nejaké unikátne číslo v rámci tej mobilnej siete, ktoré už priradí operátor, ktoré môže byť až do 9 číslic. V podstate je to nejaká len identita toho užívateľa v danej sieti. Čiže čo je tu dôležité, je to MCC a to MNC. Ten country code a ten network code. Bez toho sa nepohneme. Čiže tam máme užívateľa. Potom ten užívateľ sa hýbe po tom svete. Čiže nejakú lokáciu musíme vedieť. Nejaký zhluk tých nodeby alebo tých BTS-iek v GPRS svete sa volá routing area. Čiže je to nejaká area, nejaká skupina, ktoré sú dané do jedného celku. Nad tým nejaký superset toho je location area, ktorý sa používa v GSM sieti. Dôvod, prečo je routing area menšia ako location area, je, že tých telefonátov nemáme až toľko, ako máme tých pripojení na internet. Ten mobil vo vrecku, napriek tomu, že si nemyslíme, že nerobí nič, veľakrát niečo robí. On je mu občas nejaký paket ide, niečo dostane. A aby my sme ho vedeli aj opačným smerom nájsť, tak je o mnoho ľahšie ho identifikovať na ten menší celok, na ten menší zhluk buniek a tam ho hľadať, ako hľadať v celej location area. Pri telefónate to nie je až taký problém. Pri tých dátach, keďže je toho relatívne dosť, tak sme chceli mať ho, chceli zmenu. Tí, čo to vymýšľali, ho chceli mať, chceli mať menšie tie oblasti. Čiže operátor si to navrhne tak, aby to vyhovovalo požiadavkám ich sieti a ich užívateľov. No a samozrejme, toto všetko je v nejakej sieti a v nejakej krajine. Čiže tu máme takú malinkú bodku, to je Slovensko na tom celom svete. No z toho nám dohromady vznikne opäť unikátne číslo, ktoré sa volá Routing Area Identita. Čiže nejaká identita, zase tam máme MNC a MCC, veľmi dôležité, čiže zase vieme tú krajinu a toho operátora. Čiže vieme, kde sa ten mobil nachádza, u ktorého operátora podľa tohoto jediného čísla to vieme presne identifikovať. Čiže to je tá geografická identifikácia. Na posledná, aby sme sa moc netrápili so službami, je tzv. APN, čiže Access Point Name, to je tá služba. To je to, čo chcem urobiť. Toto je nastavenie, ktoré je priamo v mobile, či môžete si pozrieť vo svojich GPRS nastaveniach. Budete tam mať náskôr napísané niečo ako internet, alebo WAP, niekto, alebo MMS, alebo BlackBerry. Čiže nejaké slovíčko, ktoré nám zatiaľ nič veľa nehovorí. Teda hovorí, že asi to bude nejaké pripojenie na internet, ale pre toho operátora to ešte stále je dosť málo. Ale v každom prípade to nastavenie v tom mobile. No aby to nebolo také jednoduché, tak aj toto APN-ko sa skladá z viacerých častí. Čiže je tam tá služba, ktorú chcem použiť, ten názov tej služby. A okrem toho potrebujem samozrejme vedieť, kde tú službu mám, čiže od ktorého operátora, v ktorej krajine. A keď to dáme dohromady, tak nám z toho vznikne niečo veľmi podobné DNS záznamu, z ktorého sa dá na konci dňa spraviť IP adresa. Čiže my sa dozvieme nejakú IP adresu, od ktorej ja sa viem ďalej odpichnúť na tú službu, ktorú chcem použiť. Uvidíme pri tých scenáriách, že akým spôsobom to funguje a prečo je toto vlastne dôležité.
No dobre, čiže máme základy, poďme sa pozerať na to, že čo ten mobil reálne robí. Čiže ráno sa zobudím a potrebujem spraviť niečo, čo sa volá attach. Čiže potrebujem sa ja do tej siete pripojiť. Schválne som odtiaľ vyhádzal tie zbytočné zariadenia pre túto operáciu, nechal som iba tie základné. Čiže potrebujeme tam mať samozrejme tú rádiovú časť, potrebujem mať SGSN-ko a potrebujem mať tú svoju databázu. Čiže čo sa stane? Zapne mobil povie, že halo, attach request, ja sa chcem pripojiť. A pošlem zo sebou svoje IMSI. IMSI, ak sme si hovorili, má v sebe country code, network code a nejaký ten zbytok čísla. Což znamená, že SGSN-ko vie, ktoré HLR-ko má pripojiť. Pretože keď sme v roamingu, tak on okrem toho, že sa pripojí k svojmu HLR-ku, sa musí pozrieť na základe môjho kódu krajiny a kódu siete. Sa musí pozrieť, či s daným operátorom má nejakú roamingovú zmluvu. Čiže tak, čiže dostali sme sa k svojej databáze. V databázi sa spýtame, že, alebo respektíve oznámime, že tunak tento užívateľ by chcel nejaké informácie a spraví sa časť, ktorá sa volá autentifikácia. Čiže prídu nejaké autentifikačné vektory z HLR-ka, sú to nejaké šifrovacie kľúče, ktorými sa preverí to, či ten mobil je ten, čo má byť, skontrolujú sa niektoré zariadenia po ceste v 3G-čku, myslím, že v 2G-čku to bolo iba ten mobil samotný. Čiže prejde nejaká autentifikácia, nejaká základná. Ďalšia vec, ktorá sa stane, je tzv. Location update. Location update spraví to, že povie, že tento mobil je teraz na tomto a na tomto SGSN-ku. On v podstate oznámi IP adresu toho SGSN-ka. Dôvod je ten, že na budúce, keď sa niekde pripojím, tak ja môžem byť na inom zapojený a oni si medzi sebou tie správy vymenia. Aby som sa vyhol, povedzme, tej autentifikácie, ktorá je relatívne citlivá a tu nechceme robiť veľmi často. Čiže oznámime HLR-ku mojej domácej databáze, že kde sa ja nachádzam, minimálne v ktorej sieti, na ktorom tom nóde. A HLR-ko nám naspäť pošle niečo, čo sa volá subscription profile. Subscription profile hovorí o tom, že ja s mojim IMSI môžem ísť na tú a na tú službu s takou a takou kvalitou, prípadne ak mám nejakú pevnú IP-čku, tak ju dostanem, alebo mi oznámi, že teda IP-čku si vypýta niekde inde, či to je IPv4, IPv6 a teda. Čiže dostanem nejaké informácie, ktoré sa uložia v tom SGSN-ku a vytvorí sa tam nejaký malý záznam, čiže to vyslovene kus pamäte, ktorý je uložený pre daný mobil. Tých tam môže byť samozrejme milióny, či musíme to vedieť nejak spárovať. A máme tu napísané current routing area, či kde sa nachádzam, v ktorej lokácii. HLR-ko vie iba, na ktorom som SGSN-ku. SGSN-ko vie, na ktorej som lokácii, v ktorom zhluku buniek sa nachádzam. Od tohoto momentu on sa bude stále snažiť zistiť, kde sa nachádzam. Pokiaľ mu ten mobil oznámi, on to vždy bude ukladať, aby vedel, kde ja vlastne som. Máme tam ďalej ten subscription profile a vznikla tam ďalšia vec, ktorá sa volá PTIMS. Je to nejaké temporary číslo, ktoré mi prideli, ktoré je funkčné iba tu na tomto jedinom SGSN-ku, ale slúži na to, že ja keď zajtra ráno sa zobudím s najväčšou pravdepodobnosťou sa budem budiť tam, kde som zaspal, tam, kde som ten mobil vypol. A tým pádom sa môžem vyhnúť niektorým týmto správam, ktoré tam bežia. Čiže konkrétne sa vyhýbame tej autentifikácii. Všetko ostatné prebehne, ale tej autentifikácii sa vyhýbame. Čiže ja sa prihľadám, vlastne zjednoduším si celý ten proces toho pripojenia k sieti. Ďalej. SGSN a oznámi mobilu, že teda akceptujeme. Oznámi mu to svoje pridelené číslo, s tým, aby mobil sa vedel zase naspäť napojiť. A mobil povie, že OK, vybavené a som pripojený. Od tohto momentu má mobil spravené rádiové spojenie, od tohto momentu sieť vie, kde sa mobil nachádza, od tohto momentu aj to HLR-ko teda už vie, že kde ten mobil najbližšie hľadať. Čiže sme pripojení. Perfektne. Čo sa väčšinou stane? Kedysi to bolo tak, že keď sme išli poslať nejakú MMS-ku na tých starých mobiloch, tak sa vytvoril attach, urobil sa spojenie, poslali sa dáta, všetko sa to znova vymazalo. V dnešnej dobe už sa používa to, že ten mobil je attachnutý stále, on je stále pripojený. S tým, že samozrejme tie rádiové zdroje sú vynechané, tie sa vytvoria iba vtedy, keď nejaký paket reálne cez tú sieť prichádza. Dobre, poďme si vytvoriť tunel. Čiže už tam toho máme viacej. Čiže čo potrebujeme spraviť? Toto je veľmi jednoduchá časť. Čiže chceme si vytvoriť ten tunel. Pošleme request na to vytvorenie, kde máme napísané naše APN-ko, čiže tá naša služba. Čiže ten internet s operátorom, s krajinou, v ktorej sa nachádzam. SGSN si vezme ten string a vytvorí mi z neho IP adresu, ktorá zhodou okolností je presne táto na tomto obrázku.
Že vieme už teraz, vieme to, že kde tá naša služba je. Ono tu je síce viac tých služieb, ale tak minimálne vieme to, že tento gateway obsluhuje všetky. V prípade, že sme tých gatewayov mali viacej, čo väčší operátori samozrejme môžu mať, tak potom sa môže stať, že tam bude viacej týchto, viacej IP-čiek a ja musím ísť na tú presne, ktorá vie ísť napríklad na ten internet alebo na, tú MMS-ku, na ten MMS server a tak ďalej. Čiže tam zistíme, že kam vlastne, ktorý je ten náš, tá hranica toho, kde sa končí GPRS svet a kde sa začína ten svet klasického IP-čka. Keď už vieme, že kde, pošleme request na vytvorenie toho tunela, GGSN-ko spraví to, že si vypýta IP adresu pre mobil. Samozrejme, je to len v tom prípade, ak mobil už IP adresu danú nemá. Prevažná väčšina nemá. Prevažná väčšina má, že IP-čku si vypýtajú od DHCP. Čiže GGSN-ka, ten gateway, si vypýta IP adresu pre mobil a pošle ju naspäť. Čiže máme IP adresu k mobilu, ktorá príde až nakoniec. A na konci tejto operácie máme vytvorený ten tunel. Máme IP adresu na jednej strane, máme IP adresu na tej druhej strane. Čiže tento tunel od tohoto momentu sa používa na to, aby tie dáta išli z miesta A na miesto B, ktorý je ten gateway. Čiže sa pozrieme, jak to prebieha. Čiže máme nejaký tunel, chceme poslať, povedzme, BlackBerry nejaký e-mail, hej. Čiže ideme sa dostať na BlackBerry server tentokrát. Máme vytvorený tunel, ten sme si vytvorili predtým. A celý ten e-mail, ako máme, my zabalíme do iného paketu. Do paketu, ktorý posielame v rámci toho tunela, ktorý už má IP adresy daných zariadení po ceste a nevie, čo je vnútri. Ten e-mail je proste zabalený, to je len obsah toho, to sú len dáta, ktoré prenáša bez toho, aby tušil, čo je vnútri. Tie dáta sa prenesú z jednej strany na druhu a až ten gateway vlastne to rozbalí celé, tento rozbalí, pretože až tam vieme, čo s tým e-mailom ďalej. Tam ten e-mail v sebe nesie, že je to odtiaľ tam a na taký server. Čiže až z toho gatewaya vlastne príde tá rozbalená správa a pošle sa ďalej do toho internetu alebo v tomto prípade do toho BlackBerry servera. Čiže skúsme to isté, kliknem si na Facebook, vytvorím si ten tunel, tú správu, tam bude nejaké HTTP get alebo niečo podobné, ich na adresu Facebookového servera. Či to sa všetko zabalí, schová sa to a odošle sa to na druhú stranu. Až po ten gateway, ktorý v tomto prípade je iný, či máme tu na opačný smer, tam to rozbalíme a tam už môže zase ten paket pokračovať ďalej. Keď to robím z domáceho počítača alebo to robím z toho mobilu a ide to cez Wi-Fi, tak toto balenie neprebieha, toto sa tam nestane. To je poslané rovno, pretože mám rovno už IP adresu, ktorá je na tom internete. Čiže v tomto mobilnom svete je dôležité strčiť to do toho tunela, tak, aby to vyšlo na tej opačnej strane. Čiže takto sme si prenesli dáta. No okrem toho, treba spraviť to, že spoplatniť. Čiže v tomto prípade, keď ten užívateľ urobil tieto dve operácie, tak spoplatní sa všetky tri zariadenia, aj jedno, aj druhé, aj jeden, aj druhý gateway, pošle informácii, koľko dát prešlo, aký čas to trvalo, akú službu využíval. A samozrejme posiela to aj SGSN-ko. Potom úlohou toho charging gatewaya nemať v tom chaos a nedať poslať človeku trojnásobnú faktúru. Úlohou toho servera je spárovať to všetko dohromady, vypočítať, to sa potom posiela ďalej na nejaký postprocessing, čiže vypočítať, do akej služby človek padá, keď má nejaký flat rate, tak proste je to jedno, platí x eur mesačne, ale keď má povedzme nejaký fair usage policy, tak sa môže stať, že po 1 GB sa stane, že HLR-ko dostane informáciu, že od tohoto momentu do konca mesiaca tomu človeku dovol iba veľmi pomalú rýchlosť, lebo už si postiahol všetky svoje filmy a tento mesiac je za svojich 5 ečiek vybavený. Čiže je to ten charging server je ten, ktorý vlastne kolektuje tieto informácie, ono sú to v podstate len dáta, to sú nejaké čísla, ktoré prídu, ale on musí byť ten, ktorý potom to pošle ďalej k tomu operátore, ktorý nám z toho vytvorí tú faktúru. Čiže to sme si prenesli dáta. Teraz sa pozrieme, že čo sa stane, ak sa presúvame s tým našim mobilom. Čiže predstavme si, že pozerám nejaké videjko, alebo browzujem niečo, alebo chatujem s niekým na nejakom čete. Čiže mám vytvorený svoj tunel a ten mám zakotvený na tejto strane. Tam sa to už hýbať nejakým spôsobom nemôže. No, ale mobil sa hýbe, ten sa hýbať môže, čiže prejde do nejakej inej časti, prejde sem a pošle správu, že chcem zmeniť svoju lokáciu, mením svoj routing areu, svoj zhluk, v ktorom je, ja idem meniť, čiže pošlo správu do toho jadra tej siete, ktorá sa volá Area Update, čiže Routing Area Update,
a pošle v ňom aj informácii, že kde bol predtým. SGSN-ko sa pozrie a na základe tej routing array, to je tiež v podstate string, ktorý sa dá zmeniť na nejakú IP adresu, sa dozvie IP adresu toho, že kde bol predtým, ktorá SGSN ho obsluhovala. Väčšina malých operátorov má tu SGSN len jednu, čiže toto sa tam veľmi nedeje, deje sa to iba na úrovni toho rádia, iba tu. Ale prečo by nemohli mať? Máme napríklad operátora na Malte, kde má rádovo 150-200 tisíc zákazníkov. Jedno toto zariadenie, toto SGSN-ko dokáže spraviť zase rádovo v miliónoch užívateľov, čiže rádovo milióny užívateľov môžu byť v jednom momente napojené. Oni, že chcú tieto zariadenia dve. Dobre, však keď chcú, tak fajn, tak ma zaujímalo, že prečo, že aký ich motív vlastne mať si ešte jedno extra zariadenie. V podstate obidva sa tam budú flákať, budú sedieť a ani procesory sa snad nezohrejú. A dôvod bol ten, že pred niekoľkými rokmi mali nejaký prúser a že v labáku mali požiar. No teraz, čo je najväčší problém? Vyhorí labák alebo nebude aj nejaké zemetrasenie? No vtedy všetci berú mobily do ruky a už idú dávať statusy na Facebook, že som zavalený pod budovou. Čiže z toho dôvodu bývajú tieto veci zdvojené aj v minisieťa. Ako tieto zariadenia naozaj, tam sú tie kapacity v miliónoch. Bavíme sa, 10-15 miliónov kľudne pripojených ľudí dokáže v jednom momente obslúžiť. Ale z toho dôvodu, aby sme mali nejakú tú redundanciu, tak z toho dôvodu sa to robí dvojmo. Čiže aj keď jedno lahne, tak to druhé nejakým spôsobom vie potom tých zákazníkov obslúžiť, ak sa niečo takéto žiaľ Bohu stane. No. Alebo horší prípad je ten, že ak tam má softvérové chyby, tak vtedy je to fakt prúser, lebo to líha a stavia sa a potom tuto Adrianovci riešia, že ako to dať dohromady. Dobre, to som odbočil. Čiže urobili sme, mobil oznámil, že som v novej lokácii. A predtým som bol v tej a v tej. SGSN-ko sa spýtalo, alebo si zistilo tú adresu. A vymení si informácie. Tým pádom nemusí ušetriť zdroje smerom do tej databázy. Nemusí si pýtať tie informácie, ktoré už v sieti sú. Toto je relatívne vzácna, táto linka. Tu netreba veľmi preťažovať. Čiže SGSN-y si medzi sebou vymenia informácie o danom užívateľovi s daným IMSI. A predsa len ale musíme niečo spraviť. Pošleme správu, respektíve vzniká tam medzi jedným SGSN-kom a tou kotvou, tým našim gatewayom. Vzniká niečo, čo sa volá relokácia, čiže prekladanie toho tunela. On si ho musí preložiť na tú druhú stranu. Keby sme sa hýbali len v rámci tohto priestoru, tak to preloženie toho tunelu bude len medzi týmito zariadeniami. Ale keďže sme išli dosť ďaleko, išli sme až povedzme do tých Košíc, čo som spomínal, tak musíme spraviť relokáciu toho tunelu až ďalej. Oznámime, keďže sme zmenili aj ten centrálny nód, ten Serving SGSN GPRS, či Serving GPRS Support Node, tak musíme oznámiť, že kde sa zase nachádzame, lebo to Location Registry, tá domáca databáza, vždy musí vedieť, kde som, ktorý ten centrálny uzol ma obsluhuje, to znamená, že oznámime mu, že som teraz tu, Location Update. Všetko je spravené, oznámime mobilu, že sme vyriešili, čo sme mali vyriešiť, tunel je preložený a môžeme pokračovať. Toto všetko sa musí stať bez toho, aby ten užívateľ vôbec o tom vedel. Čiže on keď sa presúva, on si pozerá nejaké video, tie pakety musí ísť cez jeden tunel a v momente, ako sa druhý vytvorí, všetko musí byť presunuté. Ten užívateľ ideálne, keď sa ani nedozvie, že niečo takéto nastalo. To je v celku taká výzva urobiť to. Pre jeden je to jednoduché, ale keď vám to spravia desiatky tisíc v jednom momente, tak už potom tie zariadenia dostávajú v celku zabrať. Dobre, čiže máme tu zmenu lokácie, čo sme ešte nerobili. Roaming. To je jedno z posledných. Myslím, že posledné už. Čo sa deje v tom roamingu? Tam som stále hovoril na začiatku, že dôležité ten mobile country code, mobile network code. Čiže tam prichádza to, že keď sa my prihlasujeme do tej siete, tak sa musíme prihlásiť tak, aby tá moja vlastná domáca databáza, lebo tá nesie o mne údaje, aby tu sme sa vedeli na ňu napojiť. Vzniká tam aj ďalšia vec. Čiže tú informáciu užívateľovi dostaneme odtiaľ. Vzniká ďalšia vec, že k tomu našemu APN-ku, kde tiež máme country code a network code, tak vlastne vznikne IP adresa v mojej domácej siete, nie nejaká nikde inde, v mojej domácej siete. Dôvod je ten, že ten internet samotný by až taký problém veľký nebol. Technicky je to spraviteľné, ako nič nám nebráni, v podstate technicky, aby som išiel tadeto do presne toho istého internetu a pozrel si svoj Facebook. Ale v prípade, že používam MMS-ky, alebo nebude aj BlackBerry server, tak ja sa zase musím pripojiť len na ten svoj domáci BlackBerry server. Čiže aj keď som v tej Austrálii, povedzme,
tak aby ja som dostal svoj e-mail, ja sa musím dostať na BlackBerry server doma v Bratislave. To znamená, že ten tunel sa vytvára nejakým takýmto spôsobom. Čiže vtedy máme tá zahraničná sieť, tá rádiová časť samozrejme je tam miestna, takisto jeden z tých nodov je miestny, ale ten tunel potom pokračuje ďalej a vylieza až u mňa doma. Čiže takýmto spôsobom nejak vzniká to rádiové spojenie. Toto je, možno aj keď sa vrátim späť celkovo k tým tunelom, ono je dôležité mať ten tunel funkčný stále a vždy, a dokonca aj v tom zahraničí, pre tie služby, ako je napríklad BlackBerry. BlackBerry bolo unikátne v tom, bolo to, myslím, že jedno z prvých takých zariadení, ktoré mali ten tunel aktivovaný stále, non-stop. Znamená, že keď ten mail prišiel, tak on vedel ho poslať. My, než ten tunel máme, tak my nevieme IP adresu toho mobilu, my nevieme v podstate o ňom nič. BlackBerry server už vôbec nič. On, aj keď by prišiel e-mail, nevie, kam ho poslať. Z toho dôvodu bol vlastne vytvorený ten tunel non-stop a iba v prípade, to rádiové spojenie sa vytvorilo v prípade, že prišla nejaká tá správa. No a vlastne toto je ten dôvod, prečo my stále máme ten tunel urobený a prečo tá hadica sa posúva s tým, akým spôsobom sa my pohybujeme po tom svete. Čiže BlackBerry tiež pomohlo tejto službe, že sa stala populárna. On to bol taký business use, niekedy 2005-2004 to začalo byť trošku populárne. Čiže vtedy všetci biznismeni mali mobily vo vrecku a pri večeri im to brnčalo tam. Chodili im maily, ale tiež to dopomohlo vlastne využitiu tej siete, lebo predtým tá sieť bola nevyužitá. Existovalo to, ale nikto nevedel, na čo to bude dobré. Čiže BlackBerry je jeden z tých, ktorí nám v tom pomohli. A tunak prichádzame aj k tomu čaržovaniu. Hej. Čiže ten server v Austrálii, nejaký operátor, povedzme Optus, tak ten si zbiera informácie o tom, koľko dát som ja prebrauzoval. No a domáci operátor tiež chce vedieť, koľko dát som prebrauzoval, čiže tam to ide vlastne z toho gatewaya. Oni obidvaja si to ukladajú, v lepšom prípade sú tie dáta aspoň podobné o tom, koľko som preniesol, a potom musia medzi sebou nejakým spôsobom dohodnúť, že ako to budú prefakturovať jeden druhému a nie tá faktúra príde až doma v Bratislave. Čiže ako som hovoril, dať sa to dá, aby to išlo aj týmto spôsobom, ale tí operátori majú záujem, aby mali nad tým kontrolu. Že ak by nemali, no tak potom, keď im ten operátor druhý povie, že ja som stiahol v zahraničí 10 GB, a jedine veriť im zostáva. Že? Čiže na záver. Na záver len tak, že pár slov. V podstate, ako som hovoril, že ten paket core, tie zariadenia v tom uzle vnútri, vyvíjame my tu v Bratislave. Je to v celku výzva. V podstate robíme niečo, čo len bude. To, čo som ukazoval, to už je dnes bežne funkčné. Tieto veci existujú, sú funkčné aj tu na Slovensku, sú funkčné v mnohých krajinách. A celé toto sa posúva nejakým spôsobom ďalej. Čiže teraz máme 2G, 3G funkčné a máme nejaké triály po svete, kde funguje už to LTE. To znamená, že vieme ísť povedzme 100 megabitov za sekundu, čo už je reálne dosť vysoká rýchlosť. Vieme cez to púšťať HD video, vieme cez to robiť voice over IP. Ale stále je to len nejaká skúšobná prevádzka. Ešte poviem, ja som na začiatku sa ospravedlnil, nepredstavil kolegu Adriána Marka. Adrián u nás robí support zákazníkom. Čiže Adrián je ten, ktorý keď niekde na svete vznikne prúser, tak jemu príde e-mail, jemu zazvoní telefón, čiže on má tie najlepšie príklady z tej praxe, čo sa vie, kde pokaziť a akým spôsobom sa to rieši. Čiže ak máte aj z tejto sféry otázky, tak sem s nimi.